Press le palo. Está bien, déjame. Estoy yo. Dos al minuto y vengo. Dalí, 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 No. To nebude, chlapci. Boh, palina. Ten výšel, ještě daleko palo, či už máš tu? Daleko. Už 12 palo, ne? 11 palo. 11 a pol? To je vítané palo, ale to by si musel hned všetky 3 narastáhat, to je cez všecko. Já myslím, že to nemáš, no ne. Keď zavadí, zavadí to mne, ale... Nevím, ale vytáhnem? Nekeru. No to je úplne tu na kraji, on je niekde asi. Beton a Zigrík, fungovala na 100%. Už im napíšem do Rybára, do piče, na budúci jeho nemesíc šlány. Pára to udelala. Piče, ale ona najedne bude nulom kľúbu na papáru. Ty kok. Dobre, ten mamelu, koľko? Dobre. 20 kg. Nebo moc do 20 na kg. Ty rovný, že to má 20 kg. Ber ho, ber ho, čo tam? Zase budeme spolu chvať valo poci do piče. To si len vie. Kurva, už je pri boji. Pero pomaličky, tak aj ani. Neponáhľa, lebo úzmerak nemáš aj tak. No ty, čo? Není možné dopíte, však už bol tu. Poleno. Čuču, som smolo, že to sa loferovať na brehu už. Taký menší, že? Menší. Ja sa počkaj, držo. Držo, ja. Držo, píruša. Ja si potáhnem. Aj pa, balo. Tak to áno. Ešte nem. Ty koko. Ty koko. Ty vole. Ty koko. Pán Leda tam vešiel. Jaký? Utekol. Jaký, ty blázeš, že to má 25 kilo. Jaký. Koľko. Jaký, to bola ten podberák dnes. Ešte dávaj pozor pomáť. Ty koľko. To sa nedá. Nejdem. Poď mi pomoc. To sa nedá. Málo do píde, čo si jakého veľolo sa chytil. Čo ty to jebe už. Dvadsaťosem a pôl. Ale hovno. Koľko 28 a pôl, ja to neviem. Podajte tu osuku. Zatraj nám odlopiť, ale nezdržaj. Patohem. Pozeraj, aby tu vodločku nezdrhal, držiu. Ty kako. 28 a pôl.